Veď hovor normálne, ja dám preč ten zvuk. Dobre. No tak, čau. Už natáčaš? Jo, hej. No a ty dáš preč ten zvuk. Ty dáš preč ten zvuk, že? Áno. Hey, oh say, can you see? Sus, tam je sus. To čo je za hymnu? To čo je za hymnu? Veď americká. Ale som to v Slovensku. Ale to musím vyeditovať. Na video to bude iba. Igor, ináč to video, čo si mi ty poslal, tak ja som ti na ňo dal like. Aj odber. Ja som ti dal odber na všetky tvoje videá. Cool. Si rád? To inak je tak, že keď mi dáš odber, tak to dáva na všetko. Tak toto ti asi pripomína veľmi simulárne. Akože mi môžeš kľudne hovoriť a ty to natáčaš, to je super. Jejda, počujem na moju tenučkú hlavu. Pozeraj za tebou, Pozeraj za tebou. Tak čo má za betóny? To je náš brankár. Pozri sa na nej, jak to vyzerá. To vyzerá, ako by tam mal nejakú handru. A teraz oni budú mať. Nie, my budeme mať. Až aj mňa. Dobre, daj vote to skip. A ten. Burger. Pozeraj, aký plný štadión je našich fanúšikov. Dobre, ideme. Našich fanúšikov je toľko, že nevidíme ani to, koľko ich je. Idem, strelaj! Veľmi blízko. Pozor. Ber. Ne! Ty si taký pomalý. Ja neviem, ako sa nedá sa nejako šprintovať. Ježiš, to jak nízko držím tú hokejku. Tak sa hrá hokej, či? Nie, to musíš vyššie držať. Pozeraj, do prdele. Ježišmaria, všetci tu padajú. Tak to je veľmi dobrá bitka. Penalty, yes! Nemáme penalty, to je, že akože... Ja viem, že on ide na trestnú. Hej. Pozeraj. Strelaj! Strelaj! Ne! Strelaj, to som vzadu. Dobre. Ne! Fauli! Ja som jedného Áno! Tak ti treba. O môj Bože! Dostaneš mladý chleba. Strelaj! Poď preč, strelaj! Nie! Ty kokos, aké betóny majú oni? Ja milujem. Oni ešte ako vyzerajú, to vyzerá ako keby by tam mal dve handry. Nahraj potom vzadu, tu som. Ne! Bude offside. Bude offside. Myslím, že tu nie je ani offside. Odtiahol, počkaj, strelaj! Nie! Pred branou, nahraj! Nie, ja som nebol, nestiel som. Áno, tak sa to robí. Musíš mužky ísť na nich. Musíš ich... Chod do prdela. Dobre, idem. Ja som ho vyfauloval. Čo chceš? Ja som ho vyfauloval. A idem. Ja som proste ho skopol. Ty ideš teraz na trestnú? Áno, ja idem na trestnú. Počkaj, a dúfam, že nepôjdem na striedačku, keď hráme na private servery, či? Nie, nejdeme. A, bitka. Čo? Bitka. Ale ja neviem dať gól. Lebo aj bitka, za tebou je. Zbí ho. Kto vyhrá? 10 minút. To je jak vyzerá. Pozeraj. A tak to vyzerá inak aj... Pozeraj, čo s ním robím. Tak to aj vyzerá... Wow, takto vyzerá bitka v Hockey All Star. My sme traja, chápeš, že sme traja. Oni sú 4. To dáte. Poď, idem.
strelba! Kebyže mi nejdeš do cesty! Tu máš! Áno, tak mu treba. Takto sa to robí. Áno, tak sa to robí. Nikto ťa nemá rád. A mám jablko. Haha. Hej, to je určite nájazd. Je konec. Prvej tretiny. 5 šanc. Wow. Tak ako sa cítiš? Yes! Spáloval ma aj na trestnú. Vysoká hokejka, aha. No, Vysoká. takže cítim sa veľmi dobre. Akože mal som 2 strely, to som rád. Ja som mal Oni mali 3. Čo to je Chicago toto? z New Jersey. Kámo, Nashville vyhráva na to Las Vegas 3-0. Do prčíc. Las Vegas. Robte niečo. Nie, Nashville je lepší. Do prdele. Poď! Takto sa to rieši! Takto! Nej! Tak ti treba. Máš puk? Hej! Sfauloval ma! Tej, to bola inakšia hokejka. Takto sa nerobí. Ne, oni dajú gol. Dobre, Hej! Dajte ho dole. Hajzlovitý! No, poď. Dole. Tak kam si ty vyletel? Ja si to s ním poriešim! Ty si to s ním Tu poriešiš. máš! Poriešil som to s ním, dobre, či? Tak ti treba. Zober to, zahraj, tu som, A máš- mám to. Nahrávka. Niekomu. Hej. Čo ja? Nie ty, on. Počkaj. Ty si na lavičku. Ty jak vyzeráš? Ty vyzeráš tak debilne. Vyzerám štýlovo, čo? To je pravda. Jaká strela? Mobile. No prehráme, lebo veď to je akože je ťažké oproti nim ísť. Ježiš, von. Jipí. Čo robíte? Pane... No, robte. Dali nám gól. Jaký gól? Počul si to? Vidíš, čo sa stane? Nechoď na lavičku. Počúvaš? To čo je? Ja vypúšťam zvuky. Toto je hokejový, počúvaj. Dobrý, čo? Ja mám na tieto zvuky aplikáciu. Na ňo. Faulujeme! Áno! On vyletel až na trestnú. O môj bože! Strieľaj, go! Ne! Do prčí! Dobre, čo? Ježiš. Nechoď na lavičku, prehráme kvôli tebe. Nechoď na lavičku. Jimmy! Počul si to? A prečo... Počúvaj, čo ja robím? Počuješ to? No? Ďalší. Koľko chodte na lavičku všetci. Veď my máme iba 3 chlapov. Čo ja som urobil? Delay of game? A prečo? Čo som ja urobil? No ale akože...
Mne to tu vybruje pod riťou. Á, som vonku. No vidíš ako rýchlo. Faulujeme! Dobrá. Musíme Počkaj, Igor. Alebo nie, teraz keď skončila tretina. Laučíček. Lauíček. Ne, Vegas dal ďalší gól. Vegas, ty kokos. A Vegas dal gól. Veľmi zle. No veď to hovorím, že to je zlé. Nashville musí dať gól. Prečo Ale to je všetci super, že padli? to je super, že nejdeme na striedačku. Nahraj, tu som. Na čo? Na čo dozadu do prdele? Mal som si ja hrať. Vieš, Hej, že- nefaulovali. Čo oni robia? Čo robíte? Áno! Do prčíc, Ide na trestnú. ide na trestnú. Chlapec, veď ty není si normálny. Ty si znova inak. Ten je už druhýkrát. Igor, ináč keby si videl, ako u nás je vonku pekne. Nás je docela tiež pekne. Ale keby si videl, ako na našej záhrade. Ví. Poďme na trestnú. Ja to tak vidím. Pôjdeš na trestnú, no. Pozeraj. Ja iba chcem vidieť ten... Á, ne! ten môj face. Nahraj. O, máš! A nahrávka! To čo bola za nahrávka? Oni dali gól. Slavu. Čo? Ale oni nás faulovali. Do prčíc, veď no, nedáme gól? Ježišku, na nebi. Ale oni nás faulovali, to není fér. Igor, a potom vieš vytvoriť aj nejaký iný tím pre nás? Nie, toto, ja som nič neurobil, ja som sa joinol a hotovo. A ty nevieš náhodou nejako to zmeniť? Ne. Pozraj, tu máte vyhnusný smradiaci pokakanci. No a ideš bitka. Bitka. Daj gól! Počkaj, zatlačím! Ne! Daj to tam! Jej. Gól! A kde sa tu bijú? Tu Nevidíte sa, máte! nevidíte sa. Pôjdete aj tak na lavičku, na čo sa bijete? Pozerať, veď jeho búcha, chudák. Vyhrali sme? Prehrali? Prehrali sme. Ne. Ešte 15 minút máme. Na dorovnanie. Oh, Potom možno pôjdem za brankára. Nahraj, typek, nahraj. jo, mám. Nahraj. Ne! Ja skačem! Nahraj. Čo? That's cheating! Kamo, my máme Fauluj ho, typek. Ale on ho nevie faulovať. Možno nechceš na To to... sa robí. Tu máš. No, tak Idem teraz... von. Idem von. Pozeraj. Pozeraj na tú moju fejsku. Pozeraj. Ja sa tvárim ako debil. To si videl, ako sa tvárim. To som na schvál urobil, lebo som chcel, aby si videl tú fejsku odpornú, Tak vieš. ti treba. Ty vole, ale zoomni sa a pozri, aký veľký štadión to je. No, akože... Sme Roblox a my bojujeme pre... Auže. No prehrali Akurát sme. keď som... Akurát vtedy, keď som mi prišiel, hej. No, akurát. Bread, chleba dal Brat. gól. Hanha. Musíš poznať Hanha. To není fér, to sa nedá. Lebo ty, tak musíš byť útok. Chod do útoku. Chod do ľavého alebo pravého toto.
Hej! Hej, ďalší faul. Brankár, vybehni. Brankár nevybehne. Ja to chcem sfaulovať jedného hráča. Poď! A bitka je. Poď! Doď! Poď! Oni sa iba na teba kúkajú. Čo, ja sa neviem byť už? No a ideš na Zrám. lavičku. Zase. No To sa zase. nedá, to nie Ale je fér. kedy vlastne ty pôjdeš preč z lavičky, keď sa biješ? Neviem. Kamo, reálne 10 sekúnd v tejto hre uberie ako sekundu. To už nestihneme. Chod do prdele. 2, Chod do prdele. koniec! Prehrali sme. A ja som na trestnej. Ahoj. Nechcem sa s tebou baviť, to sa nedá. Ešte máme veľmi veľa vecí. Keď... Nashville vyhral? Yes! Ale kto je lepší, Las Vegas? Toronto prehralo z Los Angeles, to si robíš... Seattle prehral nad Karolínou, ježiš, to sú také blbé prehry. Chápeš? Ja neviem ani o čom hovoríš, že proste sa smejem.